povedzme ten konkrétny príbeh. Jedná sa teda o Pierre Robin sekvenciu, je to vzácná vrodená chyba tváre. Ide o to, že vlastne je nedostatočný vývoj sánky, teda dolnej čelustie, ktorá je malá a ustupujúca smerom dozadu. Tým pádom aj jazyk v dutine ústnej je uložený viac vzadu a zapadáva do hrdla. Tým tieto deti majú rôzne dýchové ťažkosti. Môžu sa narodiť detičky, ktoré potrebujú po narodení aj intubáciu. Môžu mať iba namáhavé dýchanie. Niektoré tieto detičky profitujú z toho, že sú napríklad uložené iba do polohy na brúšku. Niektoré ale z týchto detí môžu mať aj skryté poruchy dýchania, ktoré odhalí iba spánkové laboratórium. Teda ten klinický stav toho dieťatka môže byť rôzny. Najväčším je ich problémom je to dýchanie, ale druhým najťažším problémom je to, že nie sú schopné prijímať normálne stravu. Zvyčajne sú odkázané na prijímanie stravy pouze cez sondu zavolenú rovno do žalúdka. Tým pádom tieto deti ani neprospievajú dobre, nepriberajú. Je u nich aj zvýšené riziko vdýchnutia mliečka. A všetky tieto ťažkosti vedú k tomu, že dieťatko telesne ani fyzicky dobre neprospieva. Esterka je prvé dieťatko, ktoré bolo liečeno touto metodou tu u nás v Banskej Bystrici, teda prvý novorodenec, aby som bola presná, lebo bolo ešte jedno dieťatko, ktoré bolo staršie. Esterka sa ale nenarodila u nás, narodila sa v nemocnici v Martine, v perinatologickom centre, ktoré teda s nami spolupracovalo a ozvali sa nám s tým, že teda aby sme mohli Esterke pomôcť. Čiže keď ten zákrok absolvovala, koľko mala dní? Esterka ku nám prišla asi ako týždňová. Zo začiatku sme sa snažili teda čo najrychlejšie vytvorenie tej platničky, len ten proces je pomerne komplikovaný, takže platničku mala asi ako 20 dňová a potom už trvalo iba 2 týždne, kým sa naučila papať a mohla ísť domov. Celkovo u nás bola asi mesiac. Čím skôr, tým lepšie. Prečo? Ideálne je, keď je táto liečba zavedená čím skorej hneď po narodení. Môže byť aplikovaná aj u detí, ktoré sú staršie, asi do mesiaca, ale čím skorej, tým lepšie vzajmu dieťatka. Je mu to v podstate pri Pierrovin sekvencii ide o to, že nemáme dostatočne vývin sánky dolnej čeluste a ona je krátka. A na sánku sa upínajú svaly jazyka, samotný jazyk, a tým, že ona je krátka, tak ten jazyk nám zapadá dozadu. A v podstate pri prvej pomoci všetci poznáme, že keď pacient je bezvedomý, máme zaklonieť hlavu, aby sa nám vyťahol koreň jazyka a začali sme dýchať, tak toto je podobný mechanizmus, že tom výstužou, tým výbežkom my tlačíme koreň jazyka dopredu a otvárame dýchacie cesty novorodenca. A to je najväčší zmysel celej platničky, aby dieťa si dýchalo samé a mohlo mať stravu.